Na nedzeľu u televízijnym magazínu Hodný ste opatriť, jak bolo na promocii audio pripovedkoch za deti pod názvu Ladička, audio pripovedky na jazykoch nacionálnych menšinoch u prostorioch Novosadskej novinárskej školy. Upoznáme vás zo zjednoručnú robotu i techniku, ktorá še volá makrame. Prešloho týždňa kocúrski penzionere še useljeli do novih prostorio. Jak prišlo do vytvorenja toho sna, tiž doznace u magazinu. Prilog o festivalu kratkih scenskih formoh i zvid zo 6. porjadnej schadzki Nacionalnog sovitu Rosnacoh u tim zvolanju tiž se hodne opatric u televizijnim magazinu na nedzelju na 20 hodzin. Takoj po zakončenju televizijnog magazina budzeme emitovac i ostatnji tohoročni familijni magazin Široki plan, ktorý budze pošveceni 40. ročnici našej programi, ta budze zloženi z archivskih emisijoh, u ktorých vam ponukame veľo humoru, muziki i recepti. Široki plan na nedzelju na 21 hodzinu.